Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Robomisia Slovensky. V tejto sérii sa venujeme blokovému programovaniu. V časti pozičné rozhodovanie nás čaká level menom Rady diamantov. Môžeme tu použiť iba 4 bloky. Mohli by sme začať klasicky, dokiaľ. Dokiaľ je farba rôzna od modrej, tak letíme v podstate stále doprava, jedine v tom treťom stĺpci ideme smerom nahor. Takže dáme leť doprava, alebo začneme hneď tým stĺpcom. Ak je stĺpec rovný trojke, tu sa nepoužíva slovo stĺpec, ale pozícia. Ak je pozícia rovná 3, tak leť vpred, inak budeme stále letieť doprava. Môžeme si to vyskúšať. Vyzerá to tak, že je to v poriadku. Dúfam, že si spolu so mnou poviete japonské slovo, ktoré znamená pochopil som, a to slovo je wakata.